Marketing vo všeobecnosti je pre mňa niečo ako taký živý organizmus, ktorý sa stále nejakým spôsobom vyvíja a rastie. Určite by som odporúčila konferenciu aj do budúcna pre ďalších záujemcov, nakoľko je to naozaj zaujímavá sféra a v súčasnej dobe podľa mňa ten online marketing je veľmi dôležitý pre biznis a jeho rozvíjanie, pretože väčšina ľudí už momentálne viac komunikuje online ako offline. Čoraz častejšie si uvedomujeme, že musíme klientov neustále vzdelávať, aby klienti rozumeli reči našej a rovnako musíme rozumieť aj klientovi, preto je dôležité takéto stretnutia a takéto akadémie organizovať. Určite by som odporúčila, hlavne kvôli tomu, že v podstate všetky tie prednášky neboli len teoretické, ale spomínalo sa tam veľa vecí z praxe, tie prípadové štúdie boli na každom školení a to bolo fakt, že super. Tréner Online Akadémie je vynikajúca príležitosť, ako si rozšíriť tie obzory o veci, s ktorými som možno zatiaľ neprišiel do kontaktu, ale ako každý odborník a profesionál musí mať prehľad o celkovom takom tom procese tvorby, výroby a hodnotenia reklamných kampaní. Je tu veľká miera interakcie toho prednášajúceho s publikom, to znamená, že mu môžeme klásť otázky a prechádzať si tie jednotlivé problémy s nimi. Máme za sebou 5. ročník, mám radosť z toho, že sme mali vysokú účasť, čo svedčí o kvalite tohto podujatia. Je vždy dobré sa niečo nové naučiť, lebo online marketing sa vyvíja veľmi rýchlo. Vždy sú nejaké novinky, či už to je vo videu, či je to v kreativite, či to je vo nových formátoch, takže stále sa oplatí chodiť na Tréner Online Akadémiu.